čo najsrdečnejšie privítať pri ďalšej výstave s názvom Luminografia. Je to spoločný projekt Strednej školy umeleckého dizajnu a katedry umeleckej komunikácie na FMK v Trnave. Študenti marketingovej komunikácie i študenti fotografie a fotografického dizajnu tému luminografie poneli rôznorodé. Keďže luminografia je základnou fotografickou technikou, vychádzajúcou práve z práce so svetlom, jej variabilita a hravosť umožnila vytvoriť kreatívne kompozície i obsahové interpretácie. Ja už pozerám skutočne, tie fotografie sú stále väčšie a väčšie, ale ja si myslím, že to veľmi imečné práce sú. Mám to krásne, spomňalo sa mi to zaujímavé, si myslím, že veľmi dobre, že v týchto priestoroch sa tieto práce. Ďakujem ešte raz. Čo je flákači? Paparacoň. Najúčšie nás ako dôkazové to boli, prosím ťa. Jednoznačne. Takže práve teraz točíme dôkazový materiál o prítomnosti študentov na ulici Skladová. Sú tu.